tomto videu spolu s Michalom. Čau Michal. Ahaj. A dneska budeme hrať Rivas RNG. Takže budeme mať kocku a ona nám vylosuje zbranie. Tak poď, ideme, Michal. Ja som proste označ. Tak, no poď, Michal. Už sa teším, jak ti odstrelím hlavu. To si myslel zrkadlovo? No, tak skoro. Dobre, pozrite No tak si to myslel zrkadlovo, takže tam sebe si odstrel hlavu. No, to si nemyslíme. No dobre, ľudia. Sme zvedaví, kto dneska vyhrá. A padla mi Assault Rifka, takže... Rýchlo jedné zbranie. Rýchlo musíme ísť preč. Aha, čo sme ľudia dostali? Dostali sme tú najlepšiu zbraň, čo sme mohli. Ešte sa nám ho nepodarilo toho Michala streliť. Tak, zatiaľ som mu odstrelil nohu. Počkajte, vyveníme si ten hrom. Aha, padla nám dobrá zbraň. Tak teraz mi to úplne sa. Tak Michal nás teraz zabil s lukom, bohužiaľ. Mohli ste to vidieť. Táto zbraň bude dobrá na prank. Oh. No, tak kde si, Miško? Poď sem. Musíme... No. Zamrazili sme ťa teraz. Skoro som zdechol, ty kokos. A ideme. Som low HP, ja som low HP. Takže 7 hápok. 22. Raz ťa trafím. Máme shotgunu. Do prdele. Nevieme trafiť. Vidíte, toto je dosť nubácké. Ešte pozrite sa, teraz je to veľmi napínavé a Michal nás porazil. Veľmi to bolo napínavé. No. Nie, sme vyleteli z mapy. Tak toto Mišovi pekne odplatíme. No poď, Miško, ideme si to odplatiť. Odplatiť na sebe však. No, tak to si nemyslíme. Gamblatory. Gamblatory. Netrafil. Ty si myslíš, že... Strašná zbraň. Nemuselo. Oh. On má veľmi dobré zbranie, tebe furt padajú tie najlepšie zbranie, tie OP. Gunblade. Ale padlo ti slingshot, takže to máš dobré. T-shirty.
Poď sem hodiť tento elixír, nech ťa to Čo ti aj trošku nepísal? nakazí. Ja keď budem pri tebe, tak ty si inak mŕtvý strašne. Na 50. Dobre, ešte raz krát ho trafíme a vyhráme. Ešte ho musíme trafiť, poď. Tak. Michal, teraz sme ťa, Miško, porazili. Čo na to hovoríš? A ešte si niečo No, zatancujeme. poďže prehrávaš 4-1. No, tak to buď ešte otočíme. Ho, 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 ho. Týmito zbraniami neviem, ako dopadneme. Aj, RPGčko na blízko. Mal som ten flamet. Poďme skúsiť druhé kolo. Tak si mohol dať rematch. Nemyslel som na to. A samozrejme, ľudia, sme zabudli, bohužiaľ, lebo mám deravú hlavu, tak som vám chcel povedať, že nezabudnite dať like a odber. Čo dáme za mapu? Dáme Legally Big Splash. Nemám žiadne nové video. Tak, poď sem. Už ti odstrelím tú hlavu. Ho, ho, ho. Poď sem, odstrelím ti hlavu. Toto, čo je? Poď sem, ešte odstrelím hlavu. A poď, Miško, odstrelím hlavu. Ani nejdem mojou snajperkou. Pozorte ma. Čo to máte, Michal? Nemôže nás tým trafiť. Energy, pištolky. Tak, vyhrali sme. Víš, no porazili sme ťa. Ha, prehral si. Miško, si tu? Rozprávaš sa tu s nami? Alebo sám? To bola si v žiadnej prdeli. Toto bol Ako... fakt pekný kill. No, mám napríklad zbrane dostať. Aj ty dostávaš dobré zbrane, takže Ale niekedy len, akože dostal som vlášťa. poď sem. Ty si kúk, lebo ja som za snajperkou pro úplný. Ja som snajperku mal, ale nezabil som ťa. Aha, dobre, ty si taký kopírak. To kill so snajperkou vie ísť dobre. Jak ja. Takže dalo byť 50, musíme ísť niekde kempiť. Kempiť, dobre ty kemperko môj. No poď. To sa ti nepodarí. No, Vážne? No skús to. Tam hýbaj. Tak, to. To bolo krásne. To 50. Oh. Čo som dostal? Skrepter som dostal. Tak to som asi aj prehral. Pretože s Kepterom len tak. Skrepter není zlý. Oh, ja som vymenil Skrepter za Gunblade nejaký. To máš dobre. Dobre? Gunblade je dobrá zbraň. Môžeš Počkaj, to ale pochopiť. akože poviem pravdu, ona je dobrá, ale fakt len niekedy, v nejakých situáciách.
ale bol vzácný, lebo... Kurde. Tak toto. Taký comeback nám dal ten Mišo. Nebolo až tak, to sú len 2 body. Gunblade, zase Tak Gunblade. chcem tu taký Gunblade šťastný. a ja. Gunblade ani nie je dobrá zbraň, ty kokos. Trafiť ťa nejde. Skoro som ho dal, dobre. Meníme si. Jej, do prde. Oslepil ma teraz. Zase! Prečo mi páda stále Gunblade, prosím? To je čo? To by som si s tebou vymenil. Gunblade mám rád. Asi ako jediný človek na svete. Všimol som si, že nikto nemá rád Gunblade, ale keď vravím nikto, tak už vážne nikto. Ty si ma oslepil. Tak ti treba. Slepý aj si. Strašný. Takže je to jedno. Aj tak si slepý. Mŕtvý, lebo extrémne dobrý v motorovke. No, A ty si v lúku dobrý. Ty si začal byť tiež v lúku dobrý, jak ja. Luko, strel. Teraz tam si vyhráš. Ale nesmej sa. Sa smejem. Ideme postať. Ideme trošku postať. Nie, počkajte. On motorovke naozaj ľudia dobre. Nemôžeme si toto proti nemu dovoliť. Pokiaľ som slepý, tak slepý sme. Haha, to sa ti nepodarí prejsť. Hoho. Teraz krátko musíme pekný kill. Musím ísť Ja musím ísť. Aj tak musím končiť, lebo musím končiť. Čau. Tak, čaute ľudia. My sa na tomto videu lúčime.